Všetko pod jednou strechou. To je výzva pre milovníkov výtvarného umenia, ktorí sa už nemusia na vzácne umelecké objekty na výstavách iba pozerať a obdivovať ich. Fotografie, obrazy, šperky či keramiku si v galérii Slovenskej výtvarnej únie môžu teraz aj kúpiť. Je veľa dôvodov, prečo vám vystavené predmety urobia radosť. Jeden z nich je ten, že si domov prinesiete vy alebo obdarovaná osoba kus profesionálneho umenia. Môže skrášliť vaše prostredie a možno z neho načerpáte aj inšpiráciu pre ďalšie dozariaďovanie. Tento rok máme strašne veľa diel, hlavne sú tu obrazy rôzneho žánru, potom sú tu plastiky, keramika, drevo a výhodou je, že vlastne je to za autorské ceny. Ja si myslím, že každý si tu vyberie. Keďže ide o dar s trvalou hodnotou, bude pripomínať nielen osobu, ktorá vám ho dala, ale aj umelca, ktorý ho vytvoril. A navyše si s ním môžete cenu aj zjednať. Sú tu krásne štoly Zuzany Šujanovej, hodvábne, nádherné, opasky, čiapky od Silvie Fedorovej, nádherne paličkované. Cieľom je stretnúť sa v príjemnej predenočnej atmosfére a okrem toho aj možno získať originálne umelecké diela od známych i menej známych umelcov. Slovenská výtvarná únia zastrešuje profesionálnych výtvarných umelcov, tak týmto vychádza v ústretí svojim členom. Verejnosť sa zároveň takouto formou bližšie zoznámi so súčasným výtvarným umením. Natália Lenárdová, Slovenská televízia. Po pošte pred seba dnes na jednotke dráma podľa skutočného príbehu